Srdečne vás vítam na novoročnom konferenciovom turnaji o pohľad starostu obce. Zúčastnilo sa nás zatiaľ prihlásených 10, 8 a 4. Máme 3 skupiny, sú veteráni, potom profesionáli a ostatní amatéri. Máme už vylosované aj skupiny. Profesionáli, tí sa vylosujú, amatéri hrajú. Prvá skupina bude hrať na tom stole Kusí, Mihaly, Kolembus, Drinovský Mario a Pavček Jan. Druhá skupina bude Bernard Jaroslav, Žikavský Pavel, Žikavský Jozef, Pavček Adam a David Dubov. Sa musí striedať. Veteráni nad 60 rokov, Žikavský Pavel starší, pán Talíš, pán Drinovský a pán Matejov. Hráte, vy budete hrať každý s každým, aj títo každý s každým a postupujú prvý 4 a prvý hrá vyraďovačku potom s tým so štvrtým a druhý s tretím v každej skupine. A my sa ešte vylosujeme. Srdečne vás vítam, prajem vám veľa športových úspechov. Máme tu občerstvenie, donesli sme voľaké aj na záhriznutie, aj voľačo, aby sme